Chcete spoznať druhých 5 palcov dole pre správcu vášho webu, ktoré vám hovoria, že stojí za prd, alebo ako nevyhodiť stovky eur za web, ktorý vám aj tak nič neprináša? Aj vy ste vyhodili hromadu peňazí za niečo, čo neviedlo, alebo nevedie k ničomu? Tak počúvajte ďalej, až do konca. Dal by sa váš web upraviť aj bez neho? Alebo vás k ničomu nepustí? Vie sa orientovať online marketingu? Vysvetlil vám, čo je autoresponder. Čo je a ako využiť aktívny a pasívny dosah sociálnych sietí vo váš prospech? A ďalšie veci potrebné na automatizáciu? Pripravil dobre vaše stránky na zdieľanie, tak aby ich ľudia radi zdieľali a zadarmo propagovali vás a vašu značku? Robí remarketing na vašich stránkach a dokáže pre vás znova osloviť ľudí, ktorí už boli na vašom webe? Ešte posledná, piatá otázka. Vysvetlil vám SEO vašich stránok a ukázal vám, ako vyzerajú vaše stránky vo vyhľadávačoch? Ste pripravení zistiť druhých 5 palcov? Tak poďme na to. Je možné upraviť web i bez neho? Môžete si sami upraviť aspoň pár vecí? Alebo je to o tom, že o každú zmenu musíte žobroniť, lebo on nemá len vás. On má veľa klientov. On má málo času. A ak ho aj k niečomu konečne dokopete, je to skutočne tak, ako ste chceli? Alebo sa to podarí tak na tretí, štvrtý pokus? A možno mali byť peniaze na prvom mieste. Robí vám to zadarmo? Koľko peňazí vás stojí každá zmena? Sú to jednotky, desiatky, alebo nebude stovky eur? Páčilo by sa vám, keby ste si zmeny vedeli robiť sami? Rozumie sa online marketingu? Dokáže vám poradiť, ako nenásilne propagovať váš výrobok alebo službu na sociálnych sieťach? Či už aktívnym, teda plateným PPC, alebo pasívnym dosahom zadarmo? Aby sa zvyšoval dosah vašich príspevkov a vy si tak vytvárali stabilnú komunitu. Vie vám pomôcť pri tvorbe obsahu? Poradí vám, ako písať texty, ktoré ľudia radi čítajú? Vie vám pomôcť e-mail marketingu s predmetom mailu a jeho textom? Aby ľudia radi a často otvárali vaše maily a aby ich radi čítali? Rozumie ceste zákazníka? Väčšina dnešných obchodníkov začne ako s prvou vecou predajom. Dnes je ale iná doba. Väčšina z nás je v móde nejdem kúpiť, nekúpim. Predaj je najskôr až na treťom mieste. Vyzná sa v autorespondéroch? Autoresponder je software, ktorý vám šetrí čas. Robí za vás jednotvárnu a rutinnú prácu. Rozosiela maily presne tak, ako mu vy určíte. V poradí, v akom vy chcete a v čase, ktorý vy určíte. Posielaním kvalitných mailov si budujete dôveru a pripravujete pôdu pre svoj budúci predaj, aby zákazník nakupoval u vás opakovane, znova a znova. Pripravil dobre vaše stránky na zdieľanie vo Facebooku, Google a na iných sociálnych sieťach? Budú ľudia radi zdieľať vaše stránky? Sú tam obrázky, ktoré zaujmú a texty, ktoré prinútia kliknúť? O čo presne ide? Otvorte si ktorúkoľvek vašu stránku. Nájdite tlačítko na zdieľanie. Kliknite myšou na sociálne tlačítko Facebooku, Google alebo Twitteru. Čo vidíte? Odpovedzte si sami. Neklamte sami seba. Dajte si otázku a odpovedzte si na ňu. Keby som ja prišiel na takúto stránku, budem ju zdieľať? Mnohým návštevníkom avatarom sa vaše stránky páčia, ale nenechali vám na seba kontakt. Alebo už mali pripravený tovar v nákupnom košíku, ale niečo ich vyrušilo a svoj nákup nakoniec nedokončili. Oplatilo by sa vrátiť späť na váš web ľudí, čo tam už raz boli? Znova ich osloviť? Poznajú vás? Určitý stupeň dôvery už tam je. Spôsob, ako to urobiť, sa volá remarketing. Ako zistíte, či môžete začať s remarketingom? Je to veľmi jednoduché. Stačí si otvoriť vašu stránku. Pravo hore. Musíte mať tento znak. Ak tam nie je, tak remarketing robiť nemôžete. A váš doterajší správca webu svoju prácu zase odflákol. Ľudia behajú po internete, hľadajú zábavu, radu, niečo riešia a píšu do vyhľadávačov. Ukázal vám váš správca webu, ako vyzerá práve vaša stránka vo vyhľadávači? Naučil vás aspoň základné SEO. SEO niektorí ľudia volajú optimalizácia pre vyhľadávače. Áno, pred niekoľkými rokmi to tak možno bolo. Dnes sú vyhľadávače veľmi, veľmi múdre. A SEO by sa dnes skôr malo volať optimalizácia pre ľudí. Pozrite si znova svoju vlastnú stránku vo vyhľadávači. Ruku na srdce, ak uvidíte niečo také, zaujme vás to natoľko, aby ste klikli? Pozrite sa znova ešte raz na druhých 5 palcov.
a odpovedzte si len áno alebo nie. Aké sú vaše odpovede? Ak ste narátali 5 krát áno, 5 krát palec hore, je to OK. Váš správca webu robí svoju prácu ako má. Gratulujem. Ak máte jednu alebo dve odpovede áno, smerujete do záhuby. Je len otázkou veľmi krátkeho času, kedy online svet na vás definitívne zabudne a vaša stránka je len na to, aby ste ju mali. Ak vám test ukazuje 4 alebo nebodaj 5 krát nie, tak sa vynoruje otázka, či vôbec ešte v online svete existujete. Bez radikálnej zmeny to nepôjde. Čím skôr sa rozhodnete pre zmenu a pôjdete do akcie, tým menej peňazí vás to bude vo finále stáť. Dáva vám to zmysel?